Nuž áno. Že vieme ruku priložiť k dielu, ako sa patrí, to sme opäť ukázali v tohoročnej žatve. A že sa vieme zabaviť tak opravdivo ponažsky, to v týchto dožinkových dňoch uvidí Nitra. Nitra a 10 000 cez spojných, ktorým sa nelenilo prísť. Lebo naša celoročná práca a dožinky majú čosi spoločné. Dokazujú, že roľnícka krv nie je voda.
Druhý dožinkový deň sa chystáme na manifestáciu a sprievod. Zišlo sa tu toho neúrekom. Čo ulica, to iná dolina Slovenska. Tu neplatí to staré iný kraj, iný mrav. Tu len iný kraj, iný kroj. Lebo čo v nás je spoločné. Spoločná je radosť z vykonaného diela i vôľa ukázať sa dnes v najlepšom svetle. Kým podaktori ešte hľadali svoje miesta v sprievode, tribúna už čakala zapedená čestnými hostiami. Prehovoril k nám aj prvý tajomník komunistickej strany Slovenska, súdruh Lenárt. Ak k dobrej nálade dnešného dňa mohlo ešte niečo prispieť, boli to práve jeho uznanlivé slová. Vážené súdružky a súdruhovia, vážení sovietskí priatelia, milá mládež. Dovoľte, aby som vás srdečne pozdravil na tejto tradičnej a krásnej manifestácii na našom slávnostnom dožinkovom stretnutí. Odovzdávam všetkým prítomným, ale predovšetkým našim družstevným roľníkom, pracovníkom štátnych majetkov, strojových a traktorových staníc, poľnohospodárskych, nákupných a zásobovacích organizácií, všetkým tým, čo zabezpečujú výživu nášho ľudu, súdružské pozdravy a úprimné blahoželanie Ústredného výboru komunistickej strany Československa, Ústredného výboru komunistickej strany Slovenska, federálnej i slovenskej vlády, Slovenskej národnej rady a Národného frontu k veľkému pracovnému hrdinstvu a víťazstvu, ktoré sa dosiahlo na našich poliach v tohtoročnej žatve. Som veľmi rád, že vám všetkým môžem odovzdať aj úprimné súdružské pozdravy a blahoželania od generálneho tajomníka Ústredného výboru KSČ, súdruha Husáka a prezidenta našej republiky, súdruha Svobodu. Ďakujeme za pozdravenia. Škoda, že súdruh Husák a Svoboda nemohli prísť. Ale mysleli sme i na nich, keď sme najkrajšie dožinkové vence odovzdávali na tribúnu. Mysleli sme i na nich, keď sme preberali vyznamenania. Mysleli sme na všetkých, pre ktorých dorábame chlieb. A mysleli sme i na tých, ktorým ešte i dnes treba tak rukolapne dokazovať, že socialistické poľnohospodárstvo nevzalo roľníkovi postať. Dalo mu novú. Naučilo ho novému vzťahu k pôde. Vypestovalo v ňom novú hrdosť nad úspechom kolektívu.
Skúsme sa dnes ukázať v najlepšom svetle. Príroda, náš starý priateľ, nepriateľ, prispela ako vládama. Prispela nám takým slávnostným osvetlením, akého len septembrové slnko je schopné. Tak sme teda tu. Tu sme s dedičstvom otcov i s pôvabom novosti. Podaktorí z tých, čo prešli okolo tribúny, sa zastavili, čo aj len v duchu, až na svojich poliach, pasienkoch, dvoroch. Rojníkov rok sa nezačína ani nekončí. A dožinky sú len šťastným úsmevom, krátkým pohľadom nazad. Thank you.